Sú povolania, pre ktoré je majstrovské narábanie s volantom nevyhnutné, takže pravidelný tréning im len prospeje, niekedy vďaka dobrému projektu. Slovenská asociácia motoristického športu v minulom roku požiadala o grant, kde projekt nazvala Fast but Safe, to znamená po slovensky povedané rýchlo, ale bezpečne. Projekt, ktorý sme ponúkli Medzinárodnej automobilovej federácii, má zabezpečiť preškolovanie vodičov silových zložiek rezortu ministerstva vnútra, aby pri svojich zásahoch jazdili síce rýchlo alebo rýchlejšie, ako je povolené, štandardne pri zásahoch, ale zároveň bezpečne. Boli sme v tomto grante úspešní a práve preto sme sa dohodli s policajným prezidiom o preškolení niektorých členov policajného zboru. Je tento výcvik jednorázový? Chceme to poňať ako dlhodobejšiu záležitosť, ale tento konkrétny grant, ktorý nám bol poskytnutý, rieši jednorázové preškolenie vodičov, ktoré prebiehalo práve v týchto týždňoch. Myslíme si ale, že by bolo vhodné, aby to bola záležitosť opakovaná, pretože predsa len jednak sa tí ľudia menia. Okrem toho sú to profesie, ktoré sú veľmi zaťažované v dennej premávke na motorových vozidlách a je tam čo zlepšovať. Ako sa na túto spoluprácu pozerajú policajti? Častokrát došlo v poslednej dobe k tomu, že policajti dávali pokyn na zastavenie vozidla, vodič neposlúchol túto výzvu, policajti potom boli nútení prenasledovať toto vozidlo. Niekedy sa im ich podarilo zastaviť riadnym spôsobom, niekedy na to museli použiť až zbraň a boli by sme neradi, ak by sa toto v budúcnosti častokrát opakovalo. Práve, že chceme, aby policajti zvládli zastaviť vozidlá normálnym klasickým spôsobom svojimi vozidlami a preto sme potrebovali preškoliť policajtov, ktorých to možno najviac očakávať, policajtov diaľničného oddelenia, špeciálneho dopravného oddelenia. Títo policajti vlastne jazdia tými najrýchlejšími vozidlami našimi, aby to potom dokázali a zvládali v kritických situáciách. Takže dalo to niečo policajtom? Tento kurz sa začína teoretickou prípravou. Najprv policajti zistia aj teoretické predpoklady na to, aby sa nedostali do kritických situácií, ako sa tomu vyhnúť. A samozrejme to pokračuje potom praktickými zručnosťami. A to zase spočíva v tom, aby vedeli zistiť, kde začína hranica fyzických zákonitostí, ich schopností, alebo čo ešte dané miesto ako dovoluje. Zdá sa, že takýto tréning by sa pred zimou zišiel viacerým vodičom.